Predstavujeme vám technológiu neobmedzených možností. Optická sieť od T-Comu prináša do vašej domácnosti komunikačné služby špičkovej úrovne. Digitálnu televíziu Magio, neobmedzený Magio internet s kozmickou rýchlosťou a výhodné volania do všetkých sietí. Kvality optickej siete od T-Comu si už dnes môže vychutnávať takmer 300 000 slovenských domácností a pokrytie našich optických služieb neustále rastie. Najmodernejšie optické služby si môžete objednať samostatne alebo vo výhodných balíkoch. Stačí zavolať na bezplatné číslo nášho zákazníckeho centra alebo navštíviť našu web stránku. Digitálna televízia Magio vám prináša úplne nový zážitok zo sledovania televízie. Vychutnajte si vaše obľúbené relácie a filmy v digitálnej kvalite obrazu a zvuku. K vášmu komfortu prispeje široký výber z 80 domácich a zahraničných programov vo viacerých tematických balíčkoch. Televízia Magio prináša čistý a ostrý obraz s množstvom detailov na televíznych obrazovkách všetkých typov a veľkostí. Maximálne využitie kvalít vášho televízora oceníte pri sledovaní programov vo vysokom rozlíšení. Vo vysielaní vám už nič neunikne. Práve sledovaný program si môžete kedykoľvek zastaviť, posunúť späť a znovu spustiť. Zastaviť a znovu spustiť môžete aj priamy prenos. Vďaka Magio Boxu si nahráte až 60 hodín vašich obľúbených programov, pričom nahrávať môžete viacero programov naraz. Nahraté programy je možné aj bezplatne archivovať či mazať. Televízia Magio vám zároveň umožní zadať nahrávanie televízneho programu prostredníctvom internetu alebo cez mobil. Nemusíte kupovať televízny program. Najlepší nájdete priamo vo svojom televízore. Zadarmo získate podrobný prehľad programov všetkých televíznych staníc až na 2 týždne dopredu. Vďaka kvalitnej optickej sieti môžete navyše sledovať televízne programy v HD kvalite až na 4 televízoroch naraz. Súčasťou digitálnej televízie Magio je aj domáca videopožičovňa s ponukou viac ako 850 titulov rôznych žánrov i v HD kvalite. Televízia Magio vám tiež prináša portál s informáciami o programoch kín a divadiel, počasí, výmenných kurzoch, horoskopoch či telefónnom zozname. Všetko z pohodlia vašej obývačky. S neobmedzeným Magio internetom na optickej sieti môžete surfovať kozmickou rýchlosťou až 80 megabitov za sekundu. Super rýchlosť vám umožní nielen stiahnuť si obľúbený film už za neuveriteľnú 1 minútu, či pesničku vo formáte MP3 za 1 sekundu, ale aj expresne umiestniť na internet vaše fotografie či videá. Webové stránky sa vám zobrazia prakticky okamžite. Optické pripojenie je mnohonásobne rýchlejšie ako bežné internetové pripojenie. Špičková stabilita a spoľahlivosť v porovnaní s bežným pripojením sú samozrejmosťou. Ku každému Magio internetu však získate aj bezplatnú starostlivosť na čísle nášho centra služieb zákazníkom. S Magio internetom môžete surfovať bezdrôtovo kdekoľvek vo vašom byte, dome či záhrade. Navyše vám umožní pripojiť toľko počítačov, koľko potrebujete. Na optickej sieti vám prinášame aj výhodné volania Optik, vďaka ktorým môžete byť v kontakte so svojimi blízkymi bez obmedzení. Užívajte si telefonovanie v pevnej sieti zadarmo, voľné minúty aj na mobily a lacné volania do zahraničia. Ak sa rozhodnete pre optické služby od T-Comu, urobíte dobré rozhodnutie na desiatky rokov dopredu. Optická technológia umožňujúca plnohodnotné využívanie aj tých najnáročnejších multimediálnych služieb je komunikačnou platformou budúcnosti. Vy však môžete využívať jej výhody už dnes. Viac informácií o službách na optickej sieti vám radi poskytneme na www.tcom.sk, bezplatnom telefónnom čísle 0800 123 456 alebo v našich T-centrách. Od T-Comu.